tu, ne, dneska je to ďalší diel z Rinokia Games, Pac-Mana. Som sa osnažil točiť krát predtým, ale nikdy nevyšlo, vždycky mi to proste crashlo. A neviem, že je tá hra nejako chránená, ale strašne blbo sa to hranie, ale vlastne to teraz natočím oznova, takže strašne blbo sa to ovláda, jo, nedá sa tu poriadiť, takmer nehranné. Rýchlo, lebo ten modrý diod ma zerve. Teraz ho ukáž, aký sro. Bam. Neviem, som minulé bolo toho červeného, ten jubenek. Ďalší, 400 pointov, wow. Som si skôr teraz podložil svoj time. Joj, ty už počkaj, ty hnesi. Obklúčený rúžovým a modrým tých, ktorý tam. Ale som sa teraz celkom pozbieral, že jo? OK, shit. Well, shit, znova mám to dva týpci. A tí červení je asi najťažší. Počkej, nehovor mi, že to teraz som na prvý pokus. Proste mám už iba jedno HP, ale ono mi to ide momentálne, mi to ide fakt, že najlepšie zo všetkých pokusov. Poď sem, tým mŕtva červená. Nie. To blbé nahrávanie. Rýchlo, lebo oni ma zervú. Okej, idem hore, ale trošku neskôr. Počkej, nezjedol som ho už náhodou. Okej, teraz som ho zjedol na 100%. Skúsim, zúžre úplne každého. Každého som killoval, hell jeboj. Fuck, obklúčili ma. Ale toto bol môj najlepší try zatiaľ. Pac-Man. Jo, a taký som zabudol tie prehrady. A keď nám level up, tak to bude v podstate ešte hard. Ešte viac hard a viac druhou duchov. Preto sa nenavidím. Shit. What the fuck. Poď sem. Nie, ty si mi unikol. Fan, díky. Nie, ty modrý. Počka, tu som dvakrát zomrel. Kedy bolo to druhýkrát? Daj mi čerešničku, čo sa stane. Ojoj. Nie, prečo to musí byť také zlé ovládanie? No nič znova. Ja som mal ešte jeden health a ja som na to zabudol. Poď sem, ty rúžová mŕtko. Takže červený bol tak blízko usmrti, že už sa ani prsty na nohách necítil. OK, vy traja ste teraz dead, akože to sa ani nebavme, teda aspoň vy dvaja. Neviem, ktorý z vás to bol, ale ste mŕtvi. Rúžový. OK, dal mi to plus 100 a zomrel som. Game 100 over. Ja sa cítim, aké by to bol game 100. OK, tím. OK. Ďalší pokus, pokus číslo 3 v tomto videu, aj keď môj pokus, možno je to už pokus do prdele 40. OK, teraz si pozbieram, ja už cerem na smrť tých duchov. Tak nie. Poď si sa schovať do toho baráčku, more. Červená sračko. Rýchlo hore. Nie, ono to nejde. Ono to nejde, ono to je tak hard. Dobro, si dorobím túto stranu, keď už som mi tak pekne začal. OK, radšej pojím takto, pretože tie steny vôbec nebrania proti duchom. Ja tomu nerozumiem, ono to čo je. Shit. Prečo to tak laguje, ono by to mohlo ísť úplne tak v pohode a slim, ale on to proste nepôjde, on to musí ísť tak ťažko. Teraz by som to možno aj mohol dať, lebo ono to akože teraz som celkom dobre začal, ale teraz keď ten žltý vyjde z toho baráčku, práve vo chvíli, keď som pri ňom, tak zabite ma. OK, poď sem, ty červená buzno. Prosím, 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 teraz musím ísť do tej uličky, prosím. Nie. OK, fúf, mám celú stranu. Toto je dobre, ale... Oh, fuck. Dobre, nič. Ďalší pokus. More, posledný pokus, poď. Teraz to dáme, poďte moji. Skúsim teraz začať rozrobiť tú druhú stranu, možno, že to pôjde lepšie. OK, práve vyšiel rúžový. Inky, dinky, kliky. Či nepamätám si presne, ak sa volajú, ale daj, ak sa volajú. OK, teraz si dead. Ja to stíham, OK, stíhal som to. Fajn, díky. Motherfucker.
Ok, díky, že jdete v moju stranu, vy jste mi teraz nevidíte, nějak jste mi pomohli. Zas růžový. Tvoj osud je v mojich rukách, asi no. Fakt. Ok, to jsem znova spolba klikol. Já nevím, teda s kterou stranu ani klikám, ale... Škoda, že to musím dělat ten čudlý, glupý. Teraz jsem tak neohrozený, jak nikdy. Nie, červená buzna, pojď sem. Ok, konečně. Teba jsem zabila najčastejšie v tom, v tých dvoch pokusoch nahrávania, co jsem robil pred týmto. Rýchlo hore, rýchlo hore. Nie, ale no. Ok, toto se asi ani nedá dať, protože keby se to dalo, tak by to už někdo dal. No, to je tak brutálně těžké, já jsem ani nikoho na YouTube neviděl, že by to prostě dal na tý Nokii. Jsem se cikl do stěny, jak z Morty jsem dneska v Brawl Stars, no. Další pokus. Dole, hop. Pod sem ty červené gebuzino. Čo to? Ok, teraz to laglo, takže ono to skončí, takže majte se krásně a čus. Ok, takže asi jsem bol wrong, keď jsem povedal, že ono to laglo a asi to už nepojde, protože zrazu mi to ide a nezrušilo mi nahrávanie, což je celkom dobré, protože minulé se to stalo dvakrát takto. Já už to mám prax, verte mi. Proč jak mi to začalo ísť? Hej, nežartuj. To mi ani nežartuj. Ty červený ma, jak doháňaš. Počkaj, buzno. Poď sem. Ďakujem. Nechápem, protože si to červeného volám buzna, asi jsem príliš farboslepý. Ok, len pojď ružový. Každému sa ujde jedno. Ok, ten je mrtvý, nevím, který to sice je, ale ten je mrtvý. Ten, to bylo jasné, že to mne. Červenka, ahoj. Ale to jsem mal iba lag, očividně, protože nie si o týmto smerom. Druhýkrát lag, ok. Počkej, já reálně dám teraz prvý level. Nesranduj. Ok, fuck. Ale mám furt jeden HP, furt jeden pokus. Furt jeden pokus, po toto nesmím posar, toto neexistuje, že to poserem teraz už. Hádal jsem si, že jsem aj v prvý diel failol, ale... Teraz mi chyba vážně už iba o posledné části levelu. Teraz to nesmím posar, pojď. Nie! Nie, bubo jsem zašiel, nie, fuck. Ale právě jsem zjistil, že to nie je úplně impossible. Že je tam možnost, že to dáme. Dobre, mutol jsem si tu hudbu a nebudem ani počuť tých duchov, takže to je super. Budem teraz samozřejmě takto čisto sústrediť na hru. Zase to tak bubne to tlačítko. Editujem to už na mobile, takže už to môže byť nejaký oný, ale... Nie, oni ma oprútili. Já to nedám, já nemám šancu. Fajn, hore. Fajn, teraz nie, sem, tak, dobře, sem. Růžovka, pojď, na každého ujde, pojď, teraz tak, růžovka si dole. Fajn, teraz tak, hore. Tak, teraz si pojďme vyzbírat tyto čudlíky, tak to sem. Pojďte si, pre každému sa ujde, pojďte. Hop, teraz vezmeme onen a ideme rýchlo po modrom. Modrý, ty si mrtvý. Díky. Fajn, modrý bol sundatý, idem teraz takto, hop. Hop. Teraz neviem, čo mám robiť, pretože ja som mrtvý. Fuck. Žltý, ty si ma zachránil, žltý, ty si tak dobrý. Fajn, idem teraz na túto stranu, fajn, ono to teraz celkom ide. Modrý ku mne reálne, že aj išiel. Som ho oprúčil, ten teraz nemal šancu. Ok, rýchlo teraz vojdi sem, vojdi sem, teraz sem, ok. Som si teraz celkom postihal, kým boli tí duchovia slabí. Poďte si ku mne, tak, poď. Hell yeah, boy.
Červený, ty si v prdeli teraz. OK, nestihol som teraz takmer nič pozbierať, kým oni boli weak. Nie, to bolo ešte tesnejšie. Aj. OK, toto je skutočne už posledný pokus. Pretože mi reálne došlo, že to ono to je impossible. Ono to reálne sa dá. On potrebuje mať HPčka. OK, prvé HP šlo dole šice skoro, ale to ešte neznamená, že to je koniec tak rýchlo. Ne, teraz si skúdim tieto cestičky takto dole. Ti mám tú možnosť. OK, druhý HP, až mám furt jedno. OK, už ani jedno, nevadí. Takže idem na ostrov, poho. O, ružový, ty si nemal začínať do diabla, haha. Neviem, kde to teraz spraviť diabolom, v svojej teórii, že Pac-Man je ten zlý. Poďte sem, vy mrtky, okej. Okay. Žltý, teba som ešte málo kedy zabil. A tretí, jej, a boj. Fuck, tí dva akurát neboli oni, nevadí, ešte jeden pokus. OK, toto je reálne posledný pokus, ja už potom nepôjdem, ale keď tak, jak budem točiť druhý diel, čož nakoniec asi aj budem, keď som sa rozhodol, že nebudem a budem, pretože myslím, že ono to reálne sa dá, hoci to vyzerá tak, že sa nedá, ono sa to reálne dá. A nie je to úplne ťažké, teda je to ťažké a úplne, ale... OK, tu bol tesne, držal sa na úzde chlapec. OK, teraz si pozbieram tieto takéto malé, hop. OK, idem teraz dole, tak, sem, hop. Nie, skoro som to OK, posral som to. Ale furt mám HP. A už nemám HP. Ale tú stranu som mám celkom pozbíranú ako. Pocem ty mrtko. Mrtko je jedna červená, ďakujem. OK, teraz všetci držia na úzde. Dole potrebujem, počúvaj. OK, ďalšie som datý, neviem ktorý. Modrého som očividne som dal, keďže žltý ešte nevykúkol. A majte sa krásne a čus.